Chceš mať digitálny marketing v maličku? Tak stráv so mnou deň na digitálnej univerzite. Ráno začíname štandardne, po chlieb, kávička, kapučínko musí byť, natáčame kontenty, takže neúplne stíhame. Ale snažíme sa a tu už nasávame nové vedomosti. LinkedIn do obedie nám ubehlo ako voda, bežíme na obed, dneska nič moc, ale aspoň sme sa zabavili a veľa nasmiali. Dnes skutočne nad pomery. Po obede téma TikTok, všetko rýchle strihy a prichádza večerný networking. Jedlo, pitie, debaty, smiechy a súťaž. A keď to vydržíš až do večera? A hádajte čo? Prichádza odmena pre víťazov, ďalší program a nejaké starecké srandičky a tešíme sa na budúce. Čaute.